My obdivujeme tých našich kolegov v tom rannom spravodajstve, pretože im sa v tom kútiku veľmi ťažko aj rozpráva a sústredí, lebo občas my sa tu tak zarozprávame s tými našimi hostiami, s ktorými ideme po nich, a občas sme aj trošku hlučnejšie. V každom prípade vydávame také šumy a zvuky, to sa ospravedlňuje za seba, lebo aj ty to rozprávaš, sa netvár, že ty si ticho. Pozdravujeme ťa, prajeme ti pekný víkend. S vami sa ale nelúčime, pretože boli sme v družnom rozhovore aj počas spravodajského bloku s našimi hostiami Miškou Chrkavou a Punidom Dimanom. To je pár snúbencov, ktorí už onedlho bude mať svadbu, dokonca aj dve. Miška Chrkava je známa aj vďaka svojmu podcastu, vďaka tomu, že je, môžem to nazvať, influencerkou, pretože robíš takú osvetu napríklad aj v oblasti sexu. A zaujímavé v tomto, ako ste dnes prišli, je to, že ste medzinárodný pár a potýkate sa so všeličím. To len tak na úvod. Áno. Áno. Tak vítajte. Vítajte. Ďakujeme krásne za pozvanie. Rozumel si všetkému, Punit? Trošku. Trošku. Čiže trošku sa môžeme aj s tebou porozprávať. Ako sa volá tvoja snúbenica, jej priezvisko? Michaela Krkava. Krkava a pre ňoho Krkava. Áno. Ale teda mala by si sa už onedlho premenovať. Áno, zoberieš... Michaela Diman. Michaela Diman. A bude to jednoduchšie, ako si povedala, lebo nekaždý je vysloviť tvoje priezvisko. Ano. Ako ste sa vy dvaja zoznámili? Kde? Na ten rík. Tinder. Na Tinder. Aha, čiže aplikácia. Áno. Aha, dobre, už nám je to úplne jasné. Čakali sme nejaký romantický príbeh. Novodobý romantický. Hej, ale však aj takto to funguje. Áno. A potom, kde ste sa stretli, ako? Keď tam ste sa spoznali vďaka tomuto? My sme sa spoznali v Bratislave. Lebo, povedz ty. Ja študoval 2 roky na Košice a potom idem na Bratislava a pracujem. Tak. Ty si poznal Mišku predtým, ako si ju videl na zoznamke? Nie. Nie. Nie, nie. My vlastne ešte vtedy... My sme sa na Tinderi spoznali, až potom vlastne začala sexuálna výchova a všetko, jasné, takže... Jasné. Sexuálna výchova, ale to myslíš, to ten svoj podcast. Áno. Nie, že v rámci vás výchova nastúva alebo niečo podobné. Ako vás prijali vaši najbližší, teda tento vzťah? Mm-hmm. Najskôr sa obratím na Míšku, čo tvoja rodina, pretože dozvedeli sme sa, že ty pochádzaš z rodiny, ktorá je silne veriaca, dosť konzervatívna. Aj tam bol problém s mojimi rodičmi určite, ale zbytok rodiny super, babka aj po anglicky sa s ním porozpráva aj všetko, takže zbytok rodiny ho prijal super, kamoši neboli veľmi prekvapení, lebo ja som aj predtým častokrát bola na rande s niekým zahraničným, takže neboli až tak veľmi prekvapení a vedia, že teda ja vymýšľam si šeličo, ale jeho rodičia super. Keď sme prišli do Indie, tak naozaj, že ja som bola tak strašne prijatá, že ja som až bola dojatá, že ja som úplne plakala. To bolo s kvetou, welcome, na schodoch a všetky tie rituály, keď sme prišli, to bolo strašne pekné. Naozaj, že jeho rodičia s kyticou ma čakali na... Som tiež prekvapená, lebo vlastne aj oni to majú troška také, že teoreticky by som mala byť tiež hinduistka, aby sme sa mohli zobrať. Ano. Ale oni sú tiež veľmi taký otvorení a moderní, takže oni boli veľmi radi a fakt, že s kyticou ma čakala jeho mamina. Punit, tešili sa rodičia, keď si povedal, že donesieš Slovensku domov? If your parents were excited, daddy. Áno. Áno. Nie trošku, veľmi. Veľmi, veľmi. Veľmi sa tešili. Každý deň povedz. Teraz vidíme práve také videá. Áno. To je asi z toho vášho prvého stretnutia? Áno. S Punidovými rodičmi? Áno. Áno. Toto bolo už neskôr, ale to nám vlastne dávali všetko toto. Čo to robíte teraz? To sme sa modlili. Vlastne my sme, to sme už, toto je už do zasnúb. Aha, perfektné. Punit je z New Delhi. Áno, mesto vedľa New Delhi. Aha, čiže nie priamo. Uh-huh. Ale je tam 6 km vedľa. Aha, okay, čiže to je súčasť ako keby. Obrovitánske mesto. Koľko miliónov ľudí tam žije? How many millions is Gurgaon? 1.2. 1.2, OK. Bude svadba v New Delhi, alebo teda v tomto mestečku, odkiaľ Punit pochádza? Chceli by sme budúci rok. Uvidíme, že či to bude úplne, že svadba, lebo to trvá niekoľko dní a je tam strašne veľa ľudí. Ja práve k tomuto mierim, lebo ako ja som počul o indických svadbách. A kto to naplatí svadbu, ako to je?
50 000 minimálne. No. To je svadba. Ako to je vlastne, kto podľa nejakých tradícií, či sú v tomto aj nejaké tradície? Hej, že... Myslím si, že teraz neviem, že zásnuby by mali platiť rodičia z nevesty a rodičia ženicha svadbu, alebo teraz neviem, či opačne, ale určite to budeme tak nejako pozliepať, ako to sa dá. To si vyriešite potom, ale zaujímavosť, čo tuším na tej indickej svadbe, je to, že teda trvá niekoľko dní, ano. Že tam je vždy veľa hostí, hej, a... Ale tam to nie je tak ako u nás, že sa stretneme a žurujeme do rána, ale že to sú vlastne že také kratšie oslavy, ktoré potom pokračujú na ďalšie. Je to pravda toto? Je to tak? Áno, oni vlastne skončia o 10. 11. zásnuby, skončili naozaj že rýchlo. Jasné. A na druhý deň sa zase pokračuje, každý deň je určený nejakému rituálu, že jeden deň sa napríklad tá hena dáva na ruku, jeden deň sa tam proste kurkuma, niečo zoženáme, nejaké ochranné a takéto veci. Takže každý deň je nejaký rituál, ale preto to trvá aj viacej dní. Čiže indická svadba, ale potom budete mať aj na Slovensku. Slovensko bude práve že bude skôr. No a ako bude vyzerať tá slovenská svadba? Tá bude typická slovenská, to máme teraz v septembri. Tešíš sa? Trošku. A čo Míši, tvoji rodičia, ktorých sme v úvode tak ako v skratke spomenuli, už sú OK s Punidom, alebo nie? Bude sa to ešte riešiť do svadby, alebo už je všetko zažehnané a... Oni už boli potom OK, už to bolo fajn a Punit sa veľmi snažil si mi rozprávať aj po slovensky, takže potom to už bolo v poriadku. Predsa len. Slovensko, India, dvaja rozdielni, kultúrne rozdielni ľudia. Stretla si sa s tým, ty si mimoriadne otvorený človek, to o tebe vieme, kto počúval niekedy tvoj podcast, tak vieme o tebe, že si otvorená, hej, všetkému. A že, či ste niekedy narazili na taký kultúrny rozdiel, kedy si povedala možno aj úsmevne, že toto čo je? Veď toto je úplne iné ako my. Alebo sú to naozaj len detaily, ktoré absolútne nemajú nejakú silnú moc rozhodovať o tom, či by dvaja mali byť spolu alebo nemali, alebo mali mať nejaké problémy vo vzťahu. Presne tým, že ja som veľmi otvorená a on je veľmi otvorený už tým, že sa vybral z tej Indie a išiel sám na Slovensko, tak nie sme úplne tí tradiční, takže nemáme až také úplne nejaké veľké rozdiely. Čo ja vnímam, sú nejaké také možno, že ako sa berie rodina, že on fakt, že každý deň hodinu volá s rodičmi a že úplne inak majú nastavenú možno, že tú rodinu, ako sme možno zvyknutí my, ale inak nevidím nejaké veľké rozdiely, že čo, iba akože možno, že v jedle, že on potrebuje mať teplé raňajočky, všetko toto stále. Toto som sa chcel opýtať, že či si sa musela naučiť napríklad ty pripraviť niečo, aby si, keď mu chceš spraviť radosť, hej, že niečo úplne odlišné, ako je chleba s maslom a s paprikou, alebo ja neviem. Áno, to je moje obľúbené jedlo, to mám to úplne nechápe. Tomu ani ja nerozumím. A viem už za pár vecí, že už som sa naučila, ja milujem indickú kuchyňu a milovala som predtým, ako sme sa spoznali, takže už som sa za pár vecí naučila, že už mu niečo viem, ale on je úžasný kuchár, má aj vlastný stánok s jedlom, takže to nechávam, rolu v kuchyni prenechávam jemu. A čo po svadbe? Už ste sa rozprávali o tom, máte predstavu, ako budete fungovať, žiť po svadbe? No chceme zostať na Slovensku určite, ale chceli by sme každý rok na pár mesiacov ísť také, že 2-3 mesiace, možno keď tu je zima, alebo tak, že by sme išli do Indie. Že aj tam navštíviť rodičov, ale chceli by sme aj jeho rodičia, aby tiež aspoň na tak 2 mesiace, aby sme sa tak menili, že aby sme sa striedali a pocestovať Indiu. India je krásna a videla som zatiaľ len kúsok, tak by som chcela vidieť viac. A ľudí zaujíma jedna vec, ty si kresťanka katolíčka a Punid je ale hinduista. Áno. A teda šepka sa, že plánujete svadbu v kostole? Áno, áno. Áno, áno. Museli sme, už máme... Absolvovať prípravu. Aj prípravu, to ešte budeme riešiť, ale museli sme získať povolenie od biskupa, myslím, že to bola Dišpurza, neviem, jak sa to nejak presne volá, ale je to proste taká výnimka na to, aby sme sa mohli vziať, aj keď sme rôzneho vierovyznania, nemusí absolvovať žiadne sviatosti, ako som si ja myslela, ale stačí teda táto výnimka a už to máme povolené, takže môžeme sa zobrať v kostole, tak sa teším. Super, tak to bude krásne. A tá indická bude taká hinduistická, hej? Áno. So všetkými tými ich rituálmi. Áno. No, tak to je veľmi zaujímavé.
Áno, áno. Potom poposielaj nejaké videá, príď nám potom ešte o tom porozprávať aj s videami, chceme to vidieť. Dobre. Tu budeš mať biele šaty so závojom. Tu bude, áno, klasika, všetko biele. Tam budeš biele. Mať také ich pestré, áno, také je. A jedlo na svadbe, ja viem, že možno ešte ďaleko o tom hovoriť, ale ono sa to takto mihne. Na tej slovenskej svadbe. Lebo predpokladám, že počas tej indickej svadby nebudeš mať slovenské jedlá na stole, v žiadnom prípade. A teraz na tej slovenskej, čo sa bude podávať? Zemiakový šalát. Problém je v tom, že oni sú vegetariáni všetci, takže budeme mať väčšiu ponuku vegetariánskych jedál a asi budeme musieť tam zadať aj nejaké jedlo indické, že tí Indovia veľmi sú takí na tú svoju kultúru a nie sú úplne takí, že otvorení až tak skúšať iné veci, takže asi tam bude nejaké jedlo aj indické na našej slovenskej. Želáme v každom prípade, nech to dobre dopadne. A vám želáme príjemné dobré ráno. Pekný víkend, dovidenia.